Ako by sa vám páčilo bývanie v plnohodnotnom dvojizbovom byte, kde máte dve veľké samostatné izby, krásnu predsieň a priestrannú kuchyňu? Ponúkam vám novinku na trhu, dvojizbový byt na Žarnovickej ulici v Rači. Byt a bytový dom je po kompletnej rekonštrukcii, poďme sa na ňa pozrieť. Byt pozostáva z priestrannej obývacej izby, ktorá sa ponúka kompletne zariadená. Ďalej sa skladá z druhej samostatnej izby, v ktorej je veľký stavaný ródor. Tak ako som spomínal, byt a bytový dom prešiel v roku 2014 kompletnou rekonštrukciou. Veľká kúpeľňa, umývadlo, vaňa, priestor na práčku, samostatné WC a najkrajšia časť bytu je veľká samostatná kuchyňa. Šporák, dres, chladnička a je tu na priestor aj na umývačku. Pokiaľ sa vám tento priestranný dvojizbový byt v Rači páči, neváhajte ma kontaktovať buď telefonicky alebo mailom na čísla 0917 628 930. Dohodnite si objednávku ešte dnes. Teším sa na vás, dávajte.